Koniec februára znamená pre hokejbalistov aj koniec zimnej prestávky. Tu využili na prípravu aj hráči SHBK Ružinov. Ružinovčania sú v tabuľke momentálne na 7. mieste. Na takéto postavenie nie sú hráči zvyknutí a preto museli v príprave poriadne zabrať. V zimnej príprave sme sa zamerali takisto ako v letnej na výbušnosť, na silu. Takže sme trénovali formou crossfitu. Tohto ročná príprava bola veľmi tvrdá. Mali sme mesiac prípravu na suchu, to znamená, že sme trénovali mimo hokejbalu, to znamená, že sme boli v telocvični, mali sme behy vonku, takže bola tvrdá a verím, že sa to odzrkadli aj po jadnej časti. Odborníci tvrdia, že vlastne zima sa ťa opýta, čo si robil v lete, takže tam už potom moc sa toho naháňať nedá, ale samozrejme snažíme sa aspoň do tej rýchlosti vlastne prechádzať do tej nejakej výbušnosti a síly. Ružinov počas prípravy odohral aj niekoľko priateľských zápasov a zúčastnil sa aj medzinárodného turnaja Pilsen Challenge. Je odohraný turnaj v Plzni, ktorý bol takisto kvalitne obsadený. Odohrali sme tam 4 zápasy, síce neúspešne, ale vieme, kde nás tlačiť do panka. Tam boli veľmi kvalitní superi a už boli rozhraní, bolo vidieť, že sme ešte nepracovali s hokejkami a to nás tam zaskočilo. Ten prípravný turnaj mal slúžiť na to, aby sme trošku si pobehali aj po tom ihrisku s hokejkami v ruke, aby sme sa vlastne venovali tej hre z loptou a tej taktickej hre trošku. Moc sa nám na tom turnaji nezadarilo, teda hlavne čo sa výsledkov týka, ale ja si myslím, že to bola určite skúsenosť pre tých novších hráčov. Káder sa počas prestávky veľmi nemenil, až na niekoľko malých výnimiek. Odchod je zatiaľ jeden, k tomu sa ale ešte vyjadrovať nebudem, a jeden istý a na príchodoch sa pracuje a takisto to nechám ešte utajené. Nižšie tabuľkové postavenie je pre najúspešnejší slovenský klub nezvyk. Hráči budú musieť zabudnúť na nevydarenú jesenú časť a na jar poriadne zamakať. Na 6. skalicu stráca Ružinov 11 bodov, no kluby na 8. až 11. mieste sú pozadu len o 1 až 4 body. Ambície sú teraz také, že ideme určite uhrať play-off, aj keď sme 7. a potom snažiť sa byť čo najvyššie. To znamená, chceme zase vyhrať tú ligu. Aj keď na to teraz nevyzeráme výsledkovo, ale verím, že sa to splní a kvalita naša sa ukáže na konci.